Ahoj, ja som Mad Mike. Toto je Hudba na čerstvo, tvoj týždenný prehľad toho, čo sa deje nové na hudobnej scéne. Dnes tu máme okrem hudobných noviniek aj niečo, čo poteší každého, kto si chce moje tipy pohodlne vypočuť. Na vaše želanie som do popisu pod video pridal odkaz na playlist na Spotify, kde sú všetky skladby zoradené presne tak, ako ich budeš počuť v tejto epizóde. Už žiadne klikanie na jednotlivé odkazy. Všetko máš pohromade pripravené na počúvanie. A toto nie je všetko. Do popisu tiež pridám odkazy na YouTube Music, aby si mohol pozrieť jednotlivé videoklipy. Napíš mi dole do komentárov, čo na túto novinku hovoríš. A ak ešte nemáš odber, určite ho pridaj. Na tomto kanáli nájdeš spustu hudobnej inšpirácie. A teraz už poďme na to. Hudba na čerstvo, ďalší diel. Album In Case You're Nothing vyšiel ako digitálna kolekcia 15 skladieb, ktorá obsahuje takmer 2 dekády hudobnej tvorby Puscifer. Tento album predstavuje výber zo štúdiových albumov a viacerých EP kapely, pričom obsahuje aj raritné skladby a remixy. Je to starostlivo vybraná zbierka skladieb, ktorá zároveň pripravuje pôdu pre očakávané nové album. Remix skladby The Mission je hudobnou spoluprácou s herečkou a spevačkou Milou Jovovič, čo pridáva skladbe nečakaný hudobný rozmer. Puscifer sú známi svojou kombináciou hudby s vizuálnym umením a divadelnými prvkami, čo z ich albumov a živých vystúpení robí komplexný umelecký zážitok. Podľa tvorcov je táto kolekcia akýmsi umeleckým prehľadom ich hudobnej cesty, ktorý vyzdvihuje ich schopnosť kapely kombinovať elektroniku, rock a avantgardné hudobné prvky v originálnom spojení. Lonely God prináša zvuk plný tvrdých riffov, hlbokých groovov a intenzívneho vokálu Ryana Kirbyho. Na albume nájdete skladby, ktoré sa neštandardne hrnú do temných minimalistických pasáží až po apokalyptické riffy a hlučné breakdowny. Kapela pri tvorbe albumu upustila od akýchkoľvek plánov na virálne hity či rádiové skladby a zamerala sa na autentickosť a vnútorné pocity. Obal albumu bol ručne kreslený kamarátom speváka Ryana Kirbyho, čo podčiarkuje prístup kapely ku kreatívnej autenticite oproti digitálnym technikám. Album považujem za doteraz najzrelejší a najkomplexnejší počin kapely. Ponúka silné texty a hudobnú rôznorodosť. Album The Stars of the Queen of Life predstavuje úspešné pokračovanie debutu Debbie Friday, za ktorý získala cenu Polaris Prize. Názov albumu odkazuje na hviezdu Vega, 5. najsilnejšiu hviezdu na oblohe, ktorú Debbie využívala ako metaforu kreativity, odvahy a hľadania svojej vlastnej cesty. Výrazným prvkom je falzetový spev, ktorý je na tomto albume výrazne prezentovaný a dodáva hudbe jemnosť a zároveň emotívny náboj. Skladby na albume prinášajú atmosféru nočných klubov, no zároveň prinášajú momenty, ktoré oslovujú hĺbšie emócie a myšlienky. Album ponúka rozmanité skladby od energických tanečných hitov až po intimné, pokojné pasáže, čo odráža Debbinu schopnosť hrať sa so svojím spevom a rôznymi štýlmi. Projekt Ritual 2 predstavuje pre Crownlands pokračovanie konceptuálneho príbehu zo sveta Kargon. Duo sa pri tvorbe riadilo heslom uvoľniť sa a tvoriť bez očakávaní, čo prinieslo svieži a autentický umelecký prejav. Kombinácia tradičných nástrojov so syntezátormi vytvára harmonické spojenie organického a elektronického. Okrem hudobného obsahu je vyrazivým prvkom albumu a jeho vizuálny dizajn, ktorý doplňa tajomnú a mystickú atmosféru celého projektu. Album vznikal ako hudobný most medzi progresívnym rockom a ambientnou hudbou, čím oslovuje hlavne fanúšikov Briana Ena alebo Pink Floyd. Kapela Return to Dust, ktorá pochádza z Los Angeles, prichádza s týmto EP ako s pokračovaním svojho debutového albumu z roku 2024. Producentom nahrávky bol Jim Kaufman.
známy spoluprácou s kapelami ako Everclear a Helmet, ktorý prispel k ostrému a zároveň atmosférickému zvuku nahrávky. Texty sa zaoberajú témami osobného zadozučinenia, frustrácie a odhodlania, často vyjadrením cez metafory a sugestívne obrazy. Kapela kladie dôraz na energiu a produkčnú čistotu, čím LP znie surovo a profesionálne. Speak Like to Die je po hudobnej stránke krok vpred, ktorý pevne umiestňuje Return to Dust medzi významné mená súčasnej alternatívnej rockovej scény. Skladba Eliminator je predzvesťou nového albumu The Wheel, ktorý kapela plánuje vydať 12. septembra 2025. Song je súčasťou komplexnejšieho príbehu albumu, ktorý sa venuje témam osudu, osobnej vytrvalosti a zmyslu života. Nahrávka je charakteristická kombináciou agresívnych riffov, syntezátorových efektov a melódií, čo odráža vývoj kapely. Pri tvorbe kapela zdôraznila význam experimentu, pričom nechala každého člena vnášať svoje hudobné nápady do spoločného mixu. Fanúšikovia môžu očakávať, že song Eliminator zmení ich pohľad na elektronikou nasytený metalcore. Single Precious je druhým singlom z pripravovaného debutového EP Harpy. Harpy opisuje skladbu ako vyjadrenie svojej posadnutosti láskou, ktorá môže byť nebezpečná a silne navyková. Song bol prijatý ako silný umelecký prejav, ktorý spája introspektívne texty s pulzujúcim a hypnotickým podkladom. Nahrávanie skladby bolo súčasťou intenzívneho umeleckého procesu, kde Harpy úzko spolupracovala so svojím tvorivým tímom na zachytení temnej energie aj zraniteľnosti. Single sa stal jeden z najočakávanejších kúskov tohto roku na alternatívnej a gotickej scéne s pozitívnym odhlasom kritikov aj fanúškov. Single Electric Flowers je druhý oficiálny single z pripravovaného albumu Sunlights in the Shadows. Skladba je produkovaná gitaristom a spevákom z The Black Keys, ktorý sa podielal aj na celom albume a prináša do zvuku typickú retro glam rockovú atmosféru. K videoklipu sa viaže dynamický vizuálny štýl, ktorý doplňa energiu skladby. V rozhovoroch Miles zdôraznil, že song vyjadruje hudobný zážitok, ktorý je ideálny pre večerné výlety, zábavu a oslavou hudby ako takú. Skladbu by som ocenil za jej dynamiku, chytlavosť a autentickú atmosféru, ktorú prináša do súčasnej rockovej scény. Tak, toto sú všetky novinky, ktoré som tento týždeň pre vás vybral. Avšak dáme si ešte obľúbenú rubriku Retro. Album Chaos AD vyšiel v roku 1993 a je 5. štúdiovým albumom brazílskej kapely Sepultura. Tento album znamenal odklon od ich predošlého thrash metalového štýlu. Priniesol výraznejší groove metalový a hardcore punkový zvuk. Andreas Kesser a Max Cavalera boli hlavnými autormi všetkých skladieb. Do tvorby priniesli širšie spektrum hudobných vplyvov, vrátane brazílskej perkusie. Otváracia skladba Refuse to Resist začína tlkotom srdca Maxovho ešte nenarodeného syna, čím pridáva skladbe emocionálny náboj. Album Chaos AD je známy svojim politickým a sociálnym odkazom, v ktorom kapela kritizuje násilie, represívne režimy a spoločenskú nespravodlivosť. Produkčné rozhodnutie nahrávať v izolovanom mieste v Rockville Studios pomohlo členom sústrediť sa na tvorivý proces bez rušivých elementov. Chaos AD je album, ktoré pomohlo definovať žáner groove metal. Toto je pre tento týždeň z hudby na čerstvo všetko. Dúfam, že ste si novinky užili, tak ako ja. Nezabudni, že v popise pod videom nájdeš link na Spotify playlist a jednotlivé videoklipy na YouTube Music. Ak máš nejaké tipy na skladby alebo kapely, ktoré by tu mali zaznieť, napíš mi ich do komentárov, rád sa na to pozriem. Nezabudni sa pozrieť na ďalšie videá, ktoré sú tu priamo pre teba doporučené a nájdeš v nich spustu novej muziky, singlov a albumov. Ďakujem za všetku podporu, ktorú mi dávate. Dáva mi to silu pokračovať v tvorbe na tomto kanáli. Majte sa krásne, vidíme sa o týždeň v hudbe na čerstvo. Mad Mike, čau!